teraz by som ti rada približila práve to, ako funguje tá práca so mnou. Takže na úvod, ak ťa zaujali moje videá, ak ťa ťahajú trošku možno dojsť sa bližšie k tomu, ako pracujem, takže prvým krokom je práve ten úvodný rozhovor, ktorý je zadarmo, kde sa pozrieme na to, aké máš situácie, čo by si chcela dosiahnuť, čo vnímaš, že by si chcela upratať vo svojom živote a možno, ak je toho príliš veľa, je to v poriadku, lebo viem sa nasýtiť a viem ťa usmeniť, s čím je dôležité začať. Zároveň ti bližšie vysvetlím naozaj, ako ti viem pomôcť, akými technikami pracujem a plus ti môžem požiadať isté skúsenosti klientom, že naozaj vnímam za tých 6 rokov úspešnej práce s ľuďmi, že naozaj ľudia sa posúvajú výrazne o mnoho rýchlejšie a ľahšie a čo často počúvam, že tá cesta nie je až taká náročná, aký mali pocit a tak to vyzerá, keď naozaj pracujete s niekým, kto vidí ťa hĺbšie úrovne a tým, že komunikujem s tvojou dušou, tak skutočne prinášam unikátne riešenia na akúkoľvek situáciu v tvojom živote presne ako to tvoja duša potrebuje. Zároveň počas tej cesty naozaj aj viem ti dať praktické kroky, praktické návody, no záleží od toho, s čím pracujem, nakoľko pomáham ženám od rôznych až zdravotných problémov, cez uzdravenie starých emócií, ako spracovať tú emóciu, tie ťažoby z nášho života a dokonca, ak máš aj tú fyzickú únavu alebo si často chorá, tak za všetkým je istá hlbšia príčina. A tu ti jednak prinášam istým spôsobom práve jasnosť do toho, prečo sa ti to deje, čím si to priťahuješ a ako to vyriešiť a ako to skutočne aj žiť ten život už z novej perspektívy, z novej energie. Počas tohoto odblokujeme cez podvedomie, cez tvoju dušu, cez tvoje energetické pole, kde ja robím takú hlbokú prácu, energetické čistenie. A už samozrejme, ak aj máš isté veci, kde sa potrebuješ poradiť, ako veci riešiť, ktoré správne rozhodnutie, tak si dokážem nasiť dokonca na budúce výsledky istej cesty a čo je vlastne to naozaj ideálne pre teba. No až po tú takú duchovnejšiu úroveň, kde naozaj očistujem aj tie priestory, istým spôsobom, keď človek môže mať spolu niektorí ľudia naťahovať viac tie bytosti, tie ťažoby z ľudí. Ak naozaj ideš niekde medzi ľudí a zrazu si viac rozhľadená, to znamená, že máš slabú ochranu v rámci svojej aury a máš tam isté povedať vzorce, ktoré priťahujú práve tú ťažobu. A to je tiež veľmi dôležité upratať, hlavne pre ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi, alebo sa venuješ v rámci masterstva až po terapeutky, coachky, mentorky. Naozaj vo veľa oblastiach prichádzame do kontaktu s ľuďmi a to je úžasné, že ak sa naučíš správne pracovať so sebou, ako riešiť veci naozaj inteligentne, na úrovni a s nadhľadom, zrazu tie negatívne energie sa teba nenalepia. Takže aby si rada skutočne spoznala, ako to funguje, ako aj tvoj život môže byť úžasný a ľahký, tak príď na tento rozhovor. A po tomto rozhovore vlastne si vysvetlíme aj, aké sú cenové možnosti, ako sa so mnou pracovať a následne už začíname plateným sedením. A to sedenie vlastne začína dvoma možnými spôsobmi. Buď ty si môžeš vopred pripraviť, čo ťa zaujíma, s čím chceš pracovať a venujeme sa naozaj tomu, čo si vyberieš. Alebo na druhej strane nevieš presne, s čím treba začať, povieš mi, ako sa cítiš, čo vnímaš navonok vo svojom živote a ja ťa usmerním, už ja ťa budem krok po kroku viesť, čo tam presne máš zablokované, v akej úrovni a hneď s tým pracujeme. Ale zároveň vždy ťa učím, aby sme tam skutočne tú hlbokú transformáciu teba samej, tvojho života, čo následne sa bude diať, nielen to, že v tebe sa otvorí tá sebaláska, sebapoznanie a hlboká sila až po to otvorenie poslania, ale zároveň okolnosti v tvojom živote budú príjemnejšie, ľudia budú láskavejší, tvoj partner sa k tebe začne správať s väčším rešpektom, až potom začneš priťahovať klientov, ktorí sa na teba tešia, vážia si tvoju prácu. A to je skutočne úžasné, keď tam je upratané, potom už život nás podporuje, nám pomáha a začne si priťahovať tie úžasné synchronicity vo svojom živote. No a každé sedenie je naozaj veľmi individuálne, nakoľko naozaj pracujem priamo s svojou dušou, presne s tou situáciou, ktorú tu práve riešiš,
a zároveň som aj certifikovaná life coachka, business coachka, hypnoterapeutka a v rámci mojej schopnosti som aj médium, psychic liečiteľka, transformačná coachka a mentorka. Takže skutočne prichádzam s mnohými skúsenosťami, pomohla som viac ako 400 ženám po 14 krajinách a zároveň, čo by som povedala možno najväčšia skúška pre niektorých z nás je práve to, že som bola schopná pomôcť sebe. Lebo ja som prešla veľa ťažkým v mojom živote, vďaka tomu mám skutočne uchopené, čo mi pomohlo, čo bolo funkčné. A vďaka tomu ja už ti prinášam riešenie, ktoré funguje a ktoré ti skutočne prináša rýchlu, výraznú zmenu v tvojom živote. Takže ak to myslíš vážne so svojím životom a skutočne niekde vnútri vnímaš, že to by mohlo byť pre mňa, dohodni si ten rozhovor a ďalej si vysvetlíme bližšie kroky. A skutočne neváhaj, lebo ten život uteká rýchlo. A naozaj, možno keď sa pozrieš pár rokov dozadu, tak možno stále žiješ každý deň tie isté problémy, tie isté bolesti. Takže skutočne je dôležité zobrať ten život do svojich rúk, zobrať tú zodpovednosť, poď zmeniť čokoľvek ťa uprací. Nečakaj ďalej na vonkajšie okolnosti, život sa o teba postará. Musíme pracovať cez seba. Ja ti ponúkam tú pomoc, úžasnú podporu, aby tá cesta bola o mnoho ľahšia. Takže som tu pre teba, bež môj rozhovor a poďme na tom pracovať.